naša skupina, ako viete, existuje 30 rokov. 30 rokov, áno. Inak zdáte sa mi taký nejaký, nie ste prispatí, alebo čo? Ste v pohode? Serte na hokej, to bolo už dávno. Čo no tak, raz ste prehrali za 10 rokov, no a aj bronz je pekný. Keď si to tak vezmete, majstrovstvá sveta a medzi prvými tromi je Česko aj Slovensko. Čo chceme viac? Rusom to aj tak nepomôže. Tak, my existujeme od 80 rokov, od 87. sme nahrali prvé LPčko a to by som sa chcel opýtať, prosím vás. Je tu niekto medzi vami, kto bol v 80 rokoch na našom koncerte? Zvihnite ruku, prosím. Dobrý večer, teta. Dobre. A kto bol v 90 rokoch? Zvihnite ruku. Aj pani ste zvihli. Bol niekto z vás po roku 2000 na koncerte? Na našom? A kto je dnes prvýkrát na skupine Tým? Ale hovno. Daj mi foťák. Kto je dnes prvýkrát na skupine Tým? No, to si odložím. Tak. Prosím vás, tí štyria, čo boli v 80 rokoch. Ináč, v tejto hale ma fascinuje tamto ten nápis. Tak veľký hajzel som ešte v hale nebral. Tí vaši hokejisti teda... To musia byť riadni chlapi. Musím sa tam vytvoriť, aké majú pisoáre. Budem o tom doma rozprávať. No, čo som to chcel? Aj tí štyria, čo boli v 80 rokoch. Prosím vás, povedzte tým ostatným, aké to bolo, keď ja som ešte nosil... krátke nohavice. Mohol by som aj dnes teda, že? Myslím, že náš Dušan mal vtedy ešte vlasy. Takže... Poďak nevie, ktorý je Dušan. To je Dušan. Starý, hráme 11. koncert, už si mohol zvyknúť. Ivan mal tiež vlasy inačej. Asi do 4 rokov. Potom oplešotil okamžite. No a vtedy sa na našich koncertoch dosť brutálne skákalo. Takže teraz by som poprosil... Vyskúšame si, že či nespia. Prosím vás, ideme robiť mexickú vlnu, hej? Vy sediaci. Začíname tam. Teraz! Poďme! No, to je vlna. Ostatných pozbudzujeme. No, to je taká malá vlna. Ó, to je tsunami. A rovno nazad. Teraz, nazad, poďme. Teraz. Pozbudzujeme všetci, tukaj čo stojíme. To si skúšame na pravú útorok. Dobre, poďme, pozbudzujeme ich. Super. My vám tleskáme, perfektné. Ani si nesadajte, postavte sa. Všetci postaviť. A my zase podporujeme jemne. Aj tam vzadu sa postavíme. Aj tam sa postavíme. Tam vzadu sa postavíme. Haló. Nepočuť. Tak. Pretože v ďalšej pesničke si neviem predstaviť, že by ste to absolvovali po sediačky. Nahrali sme ju v 87. Bol to náš prvý single, volá sa Náročný!
skvelý.